Celkoky. Kde? Tam. To sú tie slavné schody a Fontana de Trimini. Pozri sa. The history of the square, you have it here? I think so, but I don't know where. Paolo. Paolo. I don't know. Oh, here is it. Španielské schody. Via Condotti is this one. Via Yes, Condotti. we did. Okay. Prečítam ti, kde sme, Radka? No tak táto ulica je, že medzi samotným Korzem a španielskými schody sa nachádza, toto sme išli, nachádza najdražší a najelegantnejší obchodník šíra Říma. Stejne tak i paralelne ulice Via Borgigiona a Via Vittoria nabísají tu nápis najlepšího, co si lze v móde nebo klenotech představit. Nachádzajú sa zde svetoznáme značky Dior, Cartier a Bulgari. Když sa ovšem pozorne podívate na Římany, přecházející okolo, uvidíte, že většina z nich zdejších říšně drahé pokušení míjejí obloukem. Tak toto sú tie španielské schody, hlavné. A toto by mala byť tá Fontana de Trimini, nie? Nie, to sú to. Ešte nie? No, to sa mi práve toto sú ľudská urobila to z tých schodov. Áno. Babka? Nie babka. Prečítam ti o tých španielských schodoch, hej? Scalinata Trinita del Monte. Sletné balustrády španielských schodov Scalinata di Spagna pod francúzským kostolem, francúzsky kostol Trinita dei Monti, sú výsledkem desítky let trvajúceho sporu medzi pápeži a francúzskou korunou. Francúzi financovali výstup k jej národnímu kostelu. Král slunce Ludvík XIV by si byl najradej nechal postaviť pomník na Piazza di Spagna, ale Piazza di Spagna. Ale pápežové prosadili nakoniec svoju verziu a nechali v roku 1723 vytvořiť elegantné schodište Alessandrem Spečím a Francescem de Sanctis. Dříve zde bývalo medzinárodné místo setkávania mládeže, ale dnes je tu jídlo, pití nebo hra na kytaru zakázaná. Aha, flirtování však je i stále povoleno. Počkaj, ešte tu fontán pozriem. Aha. Takže som sa babka o tej fontáne nájsť, ale... Chcem ti o tej fontáne nájsť, ale...